7 statočných v H1 vo finále štartuje v tejto chvíli. Štart sa nám podaril. Miro Valo ide dopredu. Šobrdajú za ním a druhý spolcov. Aj Maťo vydarený, ale v tej prvej zautočnej sa ocitol na chvíľu mimo. Super Valo vedú Šobrda pre druhého z Valovcov. Úspešnejší Valovci sú teda v čele tejto finálovej jazdy, priatelia. Miro Valo v čele, za ním Vlado Valo, vedúca dvojica, aj keď tam bude útok a to už neplatí. To už neplatí, tam došlo dokonca aj k valovskej výmene, ak to takto môžem povedať. Vlado je v týchto chvíľach v čele, Miro za ním. A na treťom mieste je Janči Rehuš. Šobrda štvrtý, Maťo vydarený piatý. Nedarí sa Milanovi Greguškovi. Tak, čele teda máme sympatickú lanču a v nej Vlada Vala. Valovci na prvom a druhom mieste. Mirovi sa síce ten štart veľmi dobre podaril, ale potom prišlo k zmene poradia opäť práve v časti okolo stanovišťa s číslom 4, kde nemáme až taký dobrý výhľad tohto nášho miesta Vladového. Miro Valo. Útoky Maťa vydareného. To bude súboj o konečné štvrté miesto. Maťo vydarený ide cez Valačovu, ktorý tam urobil chybu pri dvojke. A teda máme zmenu poradia aj na štvrtej pozícii. Valovci zatiaľ kráľujú v tejto finálovej jazde. Vedúce dve autá prichádzajú opäť hlavnú rozhodcovskú medzi Vladovou a Miro Valo. Už stráca na tú vedúcu dvojicu. Maťo vydarený mal včera kolíziu a cez hlavite sa dostáva Milan, ale zdá sa mi, že Rado tam má problémy a bude končiť tejto finálovej jazde. Áno, zdá sa, že to je tak. Rado Adamík nám už ďalej pokračovať v tejto finálovej jazde nebude, ale veľmi výrazne nám spomalil aj Miro Valo. Tak ťažko povedať, čo sa tam teraz stalo, ale Miro veľmi spomaluje. Máme teda zmenu na druhej pozícii. Žlté vlajky na jednotke. Bez boja dostáva Jan Rehuš a ako takto Mirovi pôjde ďalej, tak po chvíľu sa cez neho dostanú aj Maťo vydarený. 179 Valo Šobrda. V čele so 194 Vlado Valo. Ten jeho náskok je už pomerne značný. Aj keď sa mi zdá, že aj lanča nám trochu spomalila. Tak uvidíme, ako sa Valovcom podarí dobojovať túto finálovú jazdu. Milan Greguška za Pavlom Čobrdom. Tu máme žlté vlajky. Potom za ním Jano Rehuš, 567, Škoda Felicia. A teraz na tej protiľahlej rovinke. Tak naozaj veľmi ťažko povedať, čo sa tam stalo v prípade Mira Vala, ktorý teraz opäť sa pravo na víťazí
Hľadovalo pred Jančím Rehušom. No poď, kde je? Miro si príde po pohár, ale nie za tretie miesto.